Ahojte kamoši, dneska vítam pri Fortnite. Po dlhej dobe, prepáč, že som tak dlho nenatáčal, tak ale už som sa vrátil. Tak ideme na tom. Tak. OK. Dúfam, že ma dobre počujete, v minulom videi mi strašne bagoval mic, prepáčte. Dúfam, že mi už nebaguje. Dobre. Takže... OK. My ideme teda Battle Royale. A už vidíte, sme v loading screene. OK, som vedavý, jak to dopadne. Dúfam, že dobre. Dúfam, že vyhráme. OK. Do it right, do it left, do it right, do it left, right, left, right, right foot creep, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch them bad. Misterio. Takže pôjdeme potom za Juice Worldom. No tam je Juice World, nie je ako boss, ale tak gigantický Juice World, uvidíte. A ak viete, tak 30. novembra je live event, možno, že to aj natočím. Live event je Juice World nejaký posledný live event, či čo fajn, či čo tam bolo svet, tak možno, že to vydám video nejaké, neviem. Vidíte? Tu je Juice World. Tak. Krátku aj hudbička trocha, jak pôjdeme sem. Dúfam, že to počujete, no ešte krátne moc počujem, to glider hličia, kde to četné. Počujete tú melódiu? Takú Juice Worldovú Lucky Dream sa mi stane. No ale relatívko som videl, že vypadá. No, dvaja. Neviem, či to dávam. Bojím za tým... Kamo. Rýchlo musím sa vydotiť. Rýchlo. OK, minúť do 6. Ak vidíte, mám Jordan nové, čo pridali do Fortniteu. Ešte asi... Kamo, niekto to bral túto rečesku, ja že idem si ju zobrať, ale asi nie. Ok, zatiaľ máme jednu common pištolku, alebo uncommon jakú, neviem, počkajte. Uncommon, no. Ok, dám tu strouby, zoberiem pumpu. To pumpu milujem. Dopadne. Ideme na ďalšiu hru. Už sme konečne v loading screene.
Okej. Park it like it's hard. Park it like it's hard. Park it like it's when the pimp's in the crib. No, čapile. Kam nejaký kombo robí ček. OK, teraz pôjdeme. Poďme do slurpy, tam sa nahylujeme. Teším, keď bude live event s Brodou. Neviem, či tam bude čo bude na tom live evente, ale ja keď som videl dať si na to prastupov. OK, to je veľa, tento dve. Toto dával iba po 50, ja som myslel, keď som to prvýkrát túto Remix Chapter 2 išiel hrať a že to dáva po 100 aj. Viete, lebo ja som ešte nehral v Chapter 2 iba teraz, ako keby vidíte. OK, takže máme full shoot, ale potrebujeme nejaké zbranie. Nejaké pištolky máme. Ďalší. Proste na Surface Farm sú strašne veľa týchto máme. Tento bazén sa mi veľmi ľúbi. Ok, doberiem si toto. Možno dám. Let's berem rýchlo! To bolo napínavé. Okay. Zobrám aj tápko. Ja som sprostý. Tak. Okay. Nemajú ammo niekto. Počkaj, ukážem i moje nové kiky. Kde sú? See my new kicks! You see my new kicks! Okay. Kámo, kde je tá čestka? Tu je asi jedna. No. Zoberiem si modrú. OK. Toto asi bude či. OK. Minule som zomrel na toto. Som mal jednu zlatú zbraň, kámo. A už strašne som mal proste dobrý loot, takže OK, zoberiem si jetpack, hej. Išiel som a ja som bol úplne hore a som zabudol, že vlastne mi sa minie. A ja som bol na fall damage, ja som chcel zobrať na fall damage a odtedy je začal ten jetpack. Takže...
nejaký zvuk. Nikde výpou. Nemo, kde sú všetci týpci? Tam sú botovia, viem. Neviem, či sa mi nedá markovať, tuto nie. Tam niekde. Bože môj, skúsi sa tam vybuildiť. Tak, tuto sú botovia, ak sa neviem. A áno, tu sú botovia. A môže, tu je aj player, Kamoju. Ide mu to láklo asi chudákovi. Kámo! Ne. Potem! Kámo! Mne bylo srdce. Ja počul som si toto. Taký minička, daj mi miničko. OK. Ja hodím si toto. Kamo! Ty si máš sprint! Tak, rýchlo. Džapilakica. Tam sa strieľa. Tu je tá. Počkaj, sa mi prežije. Ja nezabíjala, tu je tá. Ty zrúd. Let's go. Sa bojím. Haha! To máme takýto, ja som ani nevedel, čo som dáme. Hačačučač! Ja sa bojím. To je Big Shield, let's go. Ja som išiel hľadať za Big Shield, takže je tam. No aj tu je. OK. Ideme. Zatiaľ mám dobrý loadout akože.
Počkej, čo jak to sa ide pomôcť? Nechajme nás po tom tureta! Počkej, môžem zaujímať to, čo musím pre materiál. Pozabíjať s týmto raketom. Kámo, 22 playerov, akože je celkom dobre. Možno to aj vyhráme, možno. Neviem, či takéto zvuk má taktikálka, ale určite nie. Viem, že to je nejaký sound z DMR-ky. Taktikálka má taký, neviem už aký, ale toto nie je ten sound. To je z nejakej DMR-ky. Nie. Fortnite, neviem, či sa bugol, alebo môj počítač buguje, to neviem ja. Let's go. No nehyluj sa tam, typečku. Celkom trahé doči. Kamu! No ja sa bojím. No tak, to nemyslíš vážne. Ok, má 7 kg, celkom dobre. No ok, neviem kam budem teraz. Len dole. A snipa, to si zoberiem okrem tohto a idem. Last is this, I give you my heart. Ok, idem sa, ježiš, to určite padne dole táto 1.6, ja to tak neznášam. To je také na nervy. Počkaj, ja mám nápad. Nie. Počkaj. Let's go! Aj tak to bude. No to zase. Počkaj, prečo som sa krúti? Ježi, ja som sprostý. Preboha. Ježiš Mária. Ježiš! Skúsol sa zlakol. Ježiš Mária. Aqui na moja snipu. Aspoň Anko môžka nestačí zelená. OK, to nejaký možný karábe. Ježiš! To sa zlako treba zabije ďak, dolský ďak. Počkaj, dám si svoj džus. OK. Oooooooo! Let's go. To sa ešte kúčať. Nechal nejakú cestu.
To je healovacia, či? Aha, to nechcem. Niečo. Nechcem. Však mám aj dobrý loadout, už nič netreba, ešte je lepšiu brokovnicu, ale aj táto je super. No, kámo, ja neviem, kde sú ešte ostatní chlapci. Mám 9 kg, kámo, to mi dáva. Stejný ľudia. Ups. Ja! Nie to tak dzieci. Prečo mi to nefunguje? Tak na dneska by to bolo všetko a možno ak dáte like aj odber, budem sa snažiť viac dávať videí, akože, lebo už som 4 či 3 týždne nevydával a tak čaute.